na band, vážený. Dobrý večer, priatelia. Sú 2 hodiny ráno a tady máme ešte... Dobrý večer, dámy a pánové, ladies and gentlemen. Vítam vás na olympijských hrách v roce 2010, neskutečná udalosť, ktorá sa... No... Ktorá sa udeje. Ktorá sa udeje dnes v noci ve 3:15. O 3:30 bolo. Ve 3:30, pardon, utká sa súťažíci ze Slovakia, Republika, Kanady a Čechia bude kúkať doma. Češi bohužiaľ ako každý rok zasa budú dívať jeden doma. Tak. A budú fandiť Slovensku. No tak Češi, si budú fandiť Slovákom, no tak to musí byť na extračky ako ja. Tak, a my už počujeme hlasy. Slyšíte ty hlasy ako ja? Ty Slováci doma vyhrávajú už. Slyšíme hlasy v publiku a chcel by som sa zeptať, protože pán kolega mi nerozumí. Red Bull, reklama, Red Bull, 30 korun na benzínce, 3 litry, za 3 pětky, kdo nechce, nevadí. Jak zadáčo? Dá si vodku, no, když nechce Red Bull, dá si vodku za 3 pětky. Není problém. Takže, pane komentátorze, co si myslíte o slovenském hokeji ako konkrétne ako... No tak o slovenském hokeji si myslím, že ten hokej směje raz do piče. Jako loni. Jako předloni. No. Jako předloni. Ale letos ty olympijské hry jako... To sú naozaj kokoti. Pretože sa tomu nedá nejak povedať, to sú naozaj kokoti. A čo hovoríte na výkon vašich českých, doslova šmecarských hokejistov? Našich šmecarských hokejistov si myslíme, že to smeruje raz do piče. Jako predlog. Ja si myslím, že sa zhodneme na tom, že to smeruje do ešte väčšej, než ako to bolo s nami. Než ako to bolo s vami, to si myslím, že to zase do takovej piče nesmeruje. Pretože s vami to bolo raz do piče, do takovej piče, to sa nedalo pozrieť. Povedzme si normálne otvorene, že to bolo proste veľké šťastie, ktoré ste mali. Akože, proste hrali ste veľké hovno s menším. No do piči. Hrali sme taká mŕtku, co by nejaký Slovák pojebaný nevypreskal. Sadni si koko drevený. Ty si sadni koko drevený. Keď to počul nejaký ten český divák, no tak sa vám omluváme za ty sračky, co tady melem, ale nic si z toho neberte, vole, kurva. Ty Slováci musí vyhrať do piči. Sme kurva skoro celý národ. Proste. Pro televíziu Šaržanová vodka Bohuslava. Nevím, kdo sa volá, ale jeba treba. Nazdar.